striedanie. To bola košická možnosť obrancu Jánošíka, ktorý sa ako keby veľmi ľahko dostal až do zakončenia. Košičania napokon z tejto celej situácie, myslím, že Bondra. Áno, dokázali vyťažiť maximum, pretože Radovan Bondra bol pri pravej žrtke domácej bránky nekrytý a dokázal stečovať strelu od modrej čiary. Tak to je štart po majstrovstvách sveta ako hrom. By som povedal, ešte dorastenec naozaj dostal príležitosť. Neuveriteľný štart v košickom drese pre hráča s veľkým menom. Áno, Bondra dokázal stečovať puk, ktorý bol dvakrát. Ešte tu bola z jeho strany strelba, samozrejme, ktorá obišla mantinel, dostala sa až k obrancovi. Až teraz prichádza tá strela, áno. Veľmi dobre prišiel z rohu ihriska opäť do výhodnej pozície, čo sa týka ohrozenia bránky. No a Košičania teda vyhrávajú.